Bratislavský samosprávny kraj a Malokarpatské osvetové stredisko v Modre pozývajú na tradičné podujatie s názvom Vianočné inšpirácie – tradičné ľudovo-umelecké trhy. Konať sa bude v atraktívnom prostredí na nádvorí kaštieľa Malokarpatského osvetového strediska v Modre na Hornej ulici. Počas víkendu 9. až 11. decembra 2011 môžu návštevníci obdivovať a nakúpiť originálne darčeky či sledovať zručnosť ľudových remeselníkov. Súčasťou ponuky tovaru budú výrobky zo skla, keramiky, dreva či textilu, ale aj vianočné stromčeky, aranžmány a vianočné ozdoby. Chýbať samozrejme nebude ani tradičná kapustnica šikovných dievčat zo svetového strediska a koláčiky a sladkosti šikovných ženičiek z Budmerickej izbičky. Na zahriatie bude pripravené dobré varené vínko a punč. Vianočné inšpirácie začínajú v piatok 9. decembra o 15. hodine a skončia v nedeľu 11. decembra 2011 o 19. hodine. V Modre na nádvorí kaštieľa Malokarpatského osvetového strediska si každý môže vychutnať pravú vianočnú atmosféru s vôňou vareného vína a výbornej kapustnice.